Yes, getting your wish would have been so nice, but isn't that exactly why pleasure trips us up? Keď sa naháňame za vecami, ktoré zvýšia náš dopamín, tak eventuálne na tej ceste sa sami potkneme a uvedomíme si, že skutočné hodnoty ako múdrosť, vzdelanie a takéto pochopenie života sú tie najstabilnejšie veci, za ktorými sa oplatí skutočne naháňať. Preto mám veľkú radosť, že máme príležitosť deťom vnášať do života inšpiráciu a hlavne radosť zo vzdelania, radosť z angličtiny. Aby to nebolo také, že prevrátim oči, že cudzí jazyk, anglina, ale aby to bolo, že wow, angličtina, teším sa na angličtinu a ja do budúcna, keď si predstavím, že tie naše deti budú vedieť si prečítať knihu v angličtine, budú vedieť vycestovať do zahraničia a nemať z toho stres, čo sa jazyka týka, budú vedieť požiadať o pomoc kdekoľvek budú na svete a aký bohatší ten ich život reálne bude, keď budú mať fluentnú angličtinu a budú rozumieť native speakerom. Ja keď som počas strednej školy išla na výmenný pobyt do Ameriky, mala som 17, mala som angličtinu takú len základnú, zo základnej, teda na základnej som ani nemala angličtinu, ja som mala angličtinu až od strednej školy a snažila som sa to nejakým spôsobom dobehnúť a naozaj som sa drtila slovíčka a učila sa celé frázy a tak, ale keď som prišla do tej Ameriky, tak som absolútne nerozumela. A trvalo mi 10 mesiacov, kým som začala si spájať súvislosti, kým sa mi ten jazyk dostal do ucha. Čiže ono dá sa to dobehnúť aj neskôr. Ale za akú cenu? Ten môj pobyt v tej Amerike mohol byť úplne na nejakej inej úrovni, keby som tú angličtinu už mala dávno zvládnutú a napočúvanú. Ale namiesto toho to bol skôr taký jazykový kemp, kde nedali sa nadviazať priateľstvá, nedalo sa vytvoriť také tie, viete, zmysluplné konverzácie, lebo tam nebola kapacita. A keďže som chodila do školy, tak v prvom rade bolo potrebné prejsť školu. A teda po škole som sa len drtila, alebo išla na krúžky a 10 mesiacov uplynulo a išlo sa domov. Takže zamyslíme sa nad tým, na aké krúžky deti zapisujeme a čo má takú tú dlhodobú hodnotu. Dosť fičí gymnastika, čo vnímam u rodičov, čo je skvelé. Rôzne pohybové krúžky, paráda, tanec, hudobná. To sú za mňa osobne tie deti naozaj, treba im dať to spektrum, určite aj tých krúžkov, ale nepodceniť tú angličtinu, neodsúvať ju na neskôr, pretože čím je dieťa menšie, tým ľahšie sa ten jazyk naučí. A napočúva si ho a potom už len bude prepínať medzi tými jazykmi. Takže veľmi sa teším, že máme takúto príležitosť a že vieme vyškoliť deti na Slovensku tak, aby mali bravúrnu angličtinu. Ja mám z toho obrovskú radosť, pretože to sú tie semienka, ktoré zasievame a ktoré ani nevieme, ako do budúcna tie deti potom vlastne zožnú, pretože ten jazyk ich môže zobrať na zahraničné univerzity a môže ich vlastne smerovať takým spôsobom alebo takým smerom, kde by bez tej angličtiny to bolo možno nemožné alebo náročnejšie. Takže pripomíname si aj my na dennej báze. A to si pripomínam aj ja skrze, samozrejme, že človek rieši čísla, chce, aby ten biznis šlapal, aby sme mali viac a viac študentov, ale tiež keď si len pripomeniem, že koľko už študentov máme a koľko tých detských dušičiek už vieme ovplyvniť, tak už len to je za mňa maximálne víťazstvo. A samozrejme, ako budeme napredovať, budeme radi, keď sa tie čísla zvýšia, ale už v tomto bode to je za mňa I'm done. Samozrejme, že nie som done, lebo vždy každý, kto podniká, tak má ten next milestone a vždycky tam je tá ďalšia míľa, čo je úplne prirodzené pre ľudský rozvoj a pre nás ako ľudské duše, ale maximálna spokojnosť s tým, ako veci aktuálne sú, v podstate prinesie tie veci na ďalší úroveň.